Cestou do triedy. Asi všetci túžime mať svoj život úplne pod kontrolou. Je množstvo výskumov, ktoré ukazujú, že kontrola je jedným z kľúčových faktorov, ktoré nám umožňujú, aby náš život bol úspešný, spokojný a zmysluplný. Jeden z takých výskumov sa týkal aj učiteľov. Na istej škole, kde žiaci dlhodobo dosahovali zlé výsledky, Dostali učitelia slobodu v tom, ako chcú túto nepríjemnú situáciu riešiť. Teda žiadne zhora na ordinované riešenie, žiadne špeciálne kurikulum, žiadne pokyny, ktoré vymyslel niekto iný a ktoré treba dodržiavať. Čo nasledovalo? Výsledky študentov sa začali zlepšovať. V manažmente existuje akronym ROVE. r o Označuje sa ním spôsob fungovania firiem, ktorý je založený iba na výsledkoch. To znamená, že nikoho nezaujíma, kedy pracujete, ako pracujete, či ste prišli do práce včas alebo nie. Rozhodujúce sú iba a iba výsledky. Ukazuje sa, že zamestnanci v týchto firmách sú nesmierne spokojní. Oni sú tí, ktorí majú svoju prácu pod kontrolou. A to im dodáva úžasný pocit slobody a spokojnosti. Ako sú na tom naši žiaci? Akú kontrolu majú nad svojim učením? Rozvrh im dáme. Do toho, čo sa deje na hodinách, väčšinou nemôžu príliš hovoriť. To, kedy majú ukázať svoje vedomosti, im určíme my. Zdanlivo majú pod kontrolou svoju domácu prípravu. Ale ani to nie je pravda. Aj tu im určujeme domácimi úlohami. Na začiatku som hovoril o tom, že ak učiteľia dostali slobodu a svoju prácu mali pod vlastnou kontrolou, výsledky žiakov sa zlepšili. Tak sa pýtam, čo by sa stalo, ak by sme túto slobodu a možnosť samostatnej kontroly umožnili aj žiakom? Nechali by sme na nich, kedy sa učia koľko sa učia, či si robia domáce úlohy alebo nie. Rozhodujúce by boli iba a iba výsledky. Samozrejme, je v tom množstvo otáznikov. V akom veku by to bolo možné? Súhlasili by rodičia? Ba dokonca súhlasili by sami žiaci? A najmä, našli by ste odvahu skúsiť to so svojimi žiakmi? Bez ohľadu na to, ako si odpovieme na tieto otázky, je zdá sa jasné, že ak dáme ľuďom viac autonómie, viac kontroly nad tým, čo robia a ako to robia, dávame im súčasne aj pocit spokojnosti a zvyšujeme ich záujem o to, čo robia. A to je predsa niečo, čo by sa nám v škole celkom hodilo. Pre učiteľov aj pre žiakov. Cestou do triedy s Petrom Berom.